Prajem vám príjemný večer. Zhruba pred 3 rokmi dostal pán Milan Vrba nápad nakrútiť film o starých zvykoch v našej obci. Ako inšpirácia mu poslúžil materiál Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Pracovníci z akadémie nakrútili v 70. rokoch minulého storočia v Hornej Súči podklad k dokumentu Zimné zvyky. Ten však už nikto nedorobil a teda ani nikto nevidel. Pán Vrba po získaní kópie tejto nahrávky celý materiál zostrihal a zosynchronizoval jednotlivé scény. Tie následne využíva aj vo svojom novom filme, ktorom sa snaží vystihnúť bežný život u nás v Hornej Súči zhruba pred 100 rokmi. Čo sa týka zvykov, ako boli svadby, krštenia a iné tradície, tie vo filme chýbajú. Ten je skôr výpovedou iných ľudových tradícií. Autor vhodne počiarkol tematiku dokumentu vybranými piesňami v podaní spevackej skupiny Chotár. Každý z členov tejto hornosúčanskej skupiny a aj veľa ďalších občanov má svoj podiel na tom, že sa zachová niečo cenné pre budúce generácie. Cieľom tvorcu je uchovať časť našej minulosti. Divák takto zažije návrat do života predkov a obec získa vzácny historický dokument, z ktorého môžu čerpať ďalšie generácie. Tento film o dedinských zvykoch, prácach alebo zábavách vykonávaných počas kalendárneho roka zobrazuje dedinu Horná Súča v 20. až 30. rokoch minulého storočia. Jeho dej sa začína novým rokom a končí Silvestrom. Ako žili na našom území prví obyvatelia, nemáme žiadne záznamy. No ako sa tu žilo zhruba pred 100 a viac rokmi, nám je známe aj vďaka zachovaným zvykom, piesňam a spomienkam najstarších. Cieľom vzniku tohto filmu je tiež potreba ukázať mladým, ako to tu vyzeralo na začiatku minulého storočia a tým najstarším dopriať zo pár pekných spomienok. Ako som spomenula, pripomenieme si zvyky cez rok, počnúť s novým rokom, pokračujúc veľkonočným obdobím až po Vianoce. Keď sa človek ocitne správny čas na správnom mieste a navyše do toho zasiahne svojimi schopnosťami, ktoré sú adekvátne, môže to mať výhodu. Milan so svojou kamerou stihol navštíviť veľa skúsených starých ľudí, ktorí to, čo povedali jemu, už bohužiaľ nepovedia nikomu, lebo spomedzi nás už odišli. Autor filmu použil ako podfarbenie hudbu od trenčianskeho skladateľa Karola Pádivého, ktorý komponoval aj podľa ľudových piesní z nášho regiónu. Pre zvýšenie autentičnosti je film čierno-bielý, len zábery na detka, ktorý spomína, sú farebné. Komentár k filmu nebol načítaný v spisovnej slovenčine a preto štýl, akým nás slovom sprevádza 91-ročný Jan Lukšo, je to práve orechové, teda súčanské. Napríklad ceť, uláť, sáť, gumáky, pichel, zatrúbel, jabúčko, roztúcť a iné. Súčasťou premiéry je aj krst DVD nosiča. Pozývam autora filmu a krstného otca DVDčka, aby pristúpili k tomuto slávnostnému aktu. Nech sa páči. Na krst tu máme iného odborníka na slovo zlatého pána farára, ale teraz sa nebude krstiť svetenou vodou, trošku inou živou vodou, takže teraz to skúsim ja. Pán farár, dávam otázku, čo myslíte, ako živú vodu myslí toto Jožko? Súčanskú slivovicu, presne. A keďže neviem moc dobre tiež po spisovne po slovensky, tak tá súčanština tu bude pokračovať. Ja vám ukážem DVDčko nového filmu Rok v Hornej Súči s Chotárom, ktoré po chvíľu pokrsti, ak teda nám to prepačíte, pán farár, toto Jaško, symbolicky myslím, symbolicky, taká je móda, no, tak sme dostali ďaleko. Tuto, ale ide len o to, teda, aby ozaj to malo nejakú takú formu, oficialitu. Aby to malo formu. Chcem k tomu povedať len toľko, vybral som si Jožka Ránku preto, lebo jednoducho on dal týchto chalanov dohromady, oslovil aj mňa, čomu som bol nadšený. A myslím si, že lepšieho krstného otca... Čo chvíľa budem Al Pacina som si mohol vybrať. No
práve. Ja veľmi pekne ďakujem vám obidva. Môžem povedať, že ja som samozrejme tiež veľmi rád, že sa môžem takéhoto niečoho zúčastniť, pretože asi si to skutočne neuvedomujeme, že niečo, čo Milan zachytil na kameru, tu nebude len teraz, o rok, o dva možno, ale bude to za 10, za 15, za 30 rokov. Možno, že naše decka sa na to budú dívať po 30 rokoch a hovoriť, takto to vyzeralo, takto to bolo. Takže ja som z toho veľmi rád, že sa to Milanovi podarilo. Myslím si, že ho budete nakoniec všetci hodnotiť, že áno, že sa mu ten film podaril. A bolo to spomenuté, že pred 3 rokmi prišiel na myšlienku. On si tú myšlienku dlho asi nechával u seba, pretože nám, Chotárníkom, mu povedal presne 16. januára minulý rok 2009. Sme mali takú skúšku po novom roku, prvú po novom roku a prišiel s týmto nápadom, samozrejme sa nám to páčilo. Takže čo sme mohli v tomto smere, sme mu pomohli. Takisto nie len Chotárnici, ale aj iní občania, ako to už bolo povedané, obce. Takže snad to bude na dobrý účel. No krsti, krsti. Nemôžem to, takže ja tak krstím a tak ďalej. Spáka nás, môžete nám nejako poradiť, akože... Len naliať, dobre. Ale len šanuje. Ja tak krstím, teda nech sa to vydarí. Nemôžem to hovoriť menej od mňa, tak, ale... Ešte raz. Toto slivovice. Nemáš hľad a ty pôjď prekopať. Len na ostatok nosičov. Jasne. Dobre. Takže, ja vyzývam túto... Bojovníkov z Chotára, aby si pripili. Myslím si, že ešte Natálka nemá, lebo tá strane bojovala tiež vo filme. Uvidíte ju ako ja som chcel nazvať ako Aničkou, alebo je to ako dievka súčanská taká... Bolia sa mi húlo! Teda predstavuje klasickú slovenskú dievku, takže aj súčanskú. Tak poprosil by som ešte jeden pohárik aj pre ňu. No to je prúser, ale... A ty si dneska nevypíjeme. Ale my počkáme. Tak večer je dlhý a zátra je voľno. Samozrejme povinnosti pán Farar vieme, že máme. Nie, tak... už má, takže na zdravie všetkým. Na zdravie. A chcem vám poďakovať, že ste prišli medzi nás. A hlavne ďakujem pánu Bohu, že nám nadali takéto počasie, lebo vieme, že po uplynulé týždne bolo to počasie také upršané a asi sme sa všetci dobre modlili, že to vyšlo, lebo v tom kultúrnom dome by to nebolo to práve. Takže na zdravie. Po 4 dni v sobotu sa dožije detko Jan Lukšo úctyhodných 91 rokov. Bol to akože osobný dobrý priateľ môjho otca nebohého. A ja by som mu chcel popriať pri tejto príležitosti všetko najlepšie, lebo ja som mu strašne povďačný, že teda bol ochotný, osobne bol u mňa dvakrát, ja u neho ešte 4-krát mal nejaký akože zdravotný problém, ale som rád, že je tu medzi nami a dovolte, aby som mu za nás, za všetkých občanov poprial teda cicejších nemá dnes, bude mať o 4 dní, my veríme, že sa dožije viac a viac rokov. Je to správny chlap, skrátka má na to, mal na jeho nešťastie úraz, ale je to medzi nami a som strašne šťastný. Takže ja mu poprajem všetko najlepšie k jeho narodeninám. Zatkajte si a poznáte sa ešte.